pol kroka urobím na jednu, na druhú stranu. A idem teraz. Dobre. Dobre. Nevyprávajú. Dobrá. Niečo medzi. Ale dobre. Poď ešte raz. Andy, kde sú rozlišovačky? Neštujte ma s takýmito loptami. Teraz si majú presne trach, nepočujem. A nevidíš to dobré, alebo je niečo problém? Nie, zle som mu. Takže potrebujem rozlišovačky. Musíš presne na ne. Ja viac trafám hlavou tu a spravo. Kde sa ponáhľaš, keď ešte loptu nemáš chytenú a už chceš ísť tam? Chytím, najprv mám čas. Toto vyrieším, hodím a potom idem. Ty máš, ešte tuto ti ide lopta a už utekáš. Kľud. Dobrá, poď ešte 3. Strašne mu toho samo, nižšie. Na 3 metre a dávaj na 2 dotyky. Už nech lopta lieta. Poď ešte 2. A jedna bude stačiť. Posledná. Ale dobrá. Nemá dvojicu, tak trojice. Vymením. Presne prihrávky. Poď. Neboj sa viac odrať. Poď na to, povinné, neplaťaj to. Rozli sa troška. Neboj. Dobre to je samo. A poď. Pôjde prihrávka. Dobrá. Dobre, to je ono. Na to ma zastrelil. Poď, 2 lopty. Ale neexistuje. Normálne prihrávky. Tu máš Na to, že to len šláhate, celé ako. Do toho odrazu. Ja chcem, aby tam bola aj taká letová fáza. To je ono! Toto chcem. Trošku vyššie samo. Ja zastal teraz Lukáš. Čakal, že oproti mne už. Poď, ešte 3. Zabej stred, naťahni oné špagáty a všetko. Tak tu sme na dovolenke, nie? Akurát to mi baví. Dobrá, vymením. Samo, ale však to ukontrolujeme. No ty nedáš, tak ľahko to čupnem. Zápas, tréning, toto. Každý loptu. Ktorému to hodí Luky, aby sa museli ísť do odrazu. Dobre. Takto on čaká na tú loptu. A už. Samo, daj si záležať, on teraz by mal vydýchávať, nemať kondične. Toto sú oni. Geniálne. Poď, 3 lopty. Jeden do brány už. Skorej tam choď. Poď, posledná. Rukov, Andrej. Držím to, to je ona. To je ono. Teraz máš čas kľud. Drž rukov. Idem. Dobrá. No. Ešte raz. Neponáhľaj sa, Luky, chyť to. Nech nerobí
mi už pohyb, že ideš ku mne. Chyť to, ja to nekopnem skorej. Ešte jednu. Tak ty máš ešte jednu, že si chytal. Nehaj, má. Dávaj, teraz prihrávka. Porazí Burico. A dávaj. A idem. Chceš narážať. Dobre, dobre, dobre. Chceš narážať, Pero. Porazí mu. Ešte dve lopty. Počukneš. A dávaj. Dobrá, ešte jedna. Ale už v pohybe. V pohybe. Takto to má vyzerať, žiadne podľa. Poď! A poď už von. Výborne. Držím to. Dobre, Sámo. Poď. Dobrá. Stačí.